Pred malou chvíľou, ďakujem pekne za slovo, si boli niektorí ľudia odskočiť, nakoľko aj v našej kaviarni máme fantastické sociálne zariadenia, takže boli vyskúšať a že vraj všetko je v poriadku. Ja poprosím Dagmar Vajterovú, nech príde sem ku mne a budeme žrebovať. Nech sa páči. Dagmarka, servus, ahoj. Ja ťa poprosím, aby si z tohto vačku vyžrebovala prvého, ktorý získa auto. Necháme to ďalej. Žrebovanie presunieme až neskôr. Budeme teraz súťažiť o auto, potom zahraničný zájazd a o 2 sady krabíc. Takže máte sa tiež na čo tešiť, lebo budeme žrebovať. Dagmarka, poprosím ťa, ako sa ti žije s Vajterom? Ivo, ty máš také otázky. A tebe ako sa žije, neviem s kým. Neviem s kým, mne sa s mojou manželkou žije fantasticky. My sa máme radi, poslúchame sa, no potom, aj, no však normálne domácnosti, no a ja som sa pýtala teba, ty nespovedáš mňa, ja spovedám teba. Takže tieto rodinné náležitosti a súkromie necháme bokom. Hej, nechajme to tak, že je to OK. Nechajme to tak, že je to OK? Otto, počul si? Áno. Že vraj je to všetko OK? Tak, výborne. Nejaké tiež, nepovedzme vianočné predsavzatie, ale aké si ty dáš také, že silvestrovské predsavzatie? Ja si nedávam silvestrovské predsavzatia, ja si tie predsavzatia dávam po celý rok vždycky také, aké potrebujem. Aké potrebuješ? Oj. Tak ako príde, neviem. Teraz si neviem rýchlo spomenúť. Stačí ti otové predsavzatie? Otové? To je aké? No neviem, no či ti stačí o to, ako predsavzatie. Áno, tak áno, stačí. Stačí, dobre, výborne. Všetkým ľuďom, čo by si popriala do sveta, nie len teraz sa hrajme, že nebudeme Slovákom prijať, ale vieš nejaký zahraničný jazyk? Ovládaš? Trošku nemčinu. Po nemecky, keby si mohla povedať všetkých, že ľúbime vás. Wir lieben ihr. To je všetko? Ich liebe dich, alles Gutes Leutes auch, ja. Natürlich jetzt cantare, ich auch, ja. Ich auch mich, fisch mich, pich mich. Nechajme to tak. Čiže všetkým Nemcom, čo nám zaspievaš ako prvú pieseň? Zaspievam Pán čas. Pán čas a Dagmar Vajterová. Páči sa. Čas plejadou naplňa stáročia, skús priniesni viac krásnych chvíľ a správ. Šťastie je vzácne, to sa ľúbiť má, na naše vsádzaj radšej sám. Ľúbiť ma smieš, si spievaj, svet ti závidí, čas veľkú moc vždy mal a to ja vyznávam. Láskou končí deň, ďalší deň je priaznivý, vždy sa tešiť viem, ja rada priznávam. Pár ohňa z lístia strieda mesiac zavždivý, útropom všetkých pariet ten ja vyznávam. Chladné dni sa blížia, kúp mi darček bláznivý, vždy sa tešiť viem, to rada priznávam. Nie je vec ľahučka, ten však musíš sám práve pre mňa nájsť. Celkom iste viem, čas a dni nás naučia, čo podobné je mojim predstavám. Šťastie je vzácne, to sa ľúbiť má, na naše vsádzaj radšej sám. Ľúbiť ma smieš, si spievaj, svet ti závidí, čas veľkú moc vždy mal a to ja vyznávam. Láskou končí jeseň, ďalší deň je priaznivý, vždy sa tešiť viem, ja rada priznávam. Pár ohňa z lístia strieda mesiac daždivý,
farieb, ten ja vyznávam. Chladné dni sa blížia, kúp mi darček bláznivý, vždy sa tešiť viem, to rada priznávam. Ľúbiť ma smieš, si spievaj, svet ti závidí, čas veľkú moc ti mal a to ja vyznávam. Láskou končí tieseň, ďalší deň je priaznivý, vždy sa tešiť viem, ja rada priznávam. Pád ohňa z lístia strieda mesiac daždivý, pod stromom všetkých farieb, ten ja vyznávam. Chladné dni sa blížia, kúp mi darček bláznivý, vždy sa tešiť viem, to rada priznávam. Duo, ako sa vy voláte vlastne spolu? Dajmar, ako sa voláte spolu? Duo Black and White. Aj my sme s Rigom sme Black and White, ale my sme naozaj s tým Black and White. Prečo vy ste Black and White? Lebo ja black a ona white, alebo naruby. Aha, ako Ja neviem, to vlasovo. musíš- Vlasovo, dobre. Kde ste sa spoznali? V škole. Na strednej škole? Ja idem takto do prostriedku. Nie, lebo teraz páni si vychutnajte, aj na Štefana treba omacať dobrú babu, treba si vybrať, užiť si, takže teraz vám dávam na vedomie a do vedomia alebo svedomia, že nájdite si, keď nemáte. Hej? Ja už mám. Ako sa cítiš? Veľmi dobre. Veľmi dobre. Nevadí ti, že ťa držím tam za pás? Keď iba tam, tak nie. Iba tam, tak nie. Nechajme to iba v tejto polohe, hej, ďalej pokračovať nebudeme. Takže ešte raz ďakujeme Black and White. Veľký potlesk! Super!